Na programe RTV Stará Pazova sú najnovšie správy. Vitajte. Situácia ohľadom koronavírusu je v staropazovskej obci zo dňa na deň ťažšia, povedala riaditeľka domu zdravia v Starej Pazove doktorka Snežana Tabakovičová. Za posledné 3 dni príde na prehliadku okolo 250 pacientov denne, z nich asi 150 podstúpi testovanie a pozitívne výsledky dostane okolo 65% testovaných. Dnes bolo prijatých na prehliadku 267 pacientov. Aj naďalej zdravotníci pracujú vo štyroch skupinách rozdelení na dve smeny. Ide zväčša o miernejšie klinické obrazy a priemerne do 5 pacientov denne putuje ďalej na nemocničné liečenie. Doba liečenia je asi 2 týždne. Aby sa zabránilo šíreniu koronavírusu vo vnútorných priestoroch domu zdravia, každého pacienta, ktorý má akékoľvek podozrenie na koronavírus, posielajú do COVID-ambulancie na testovanie. Lekári apelujú, aby sa občania vyhýbali väčším skupinám a aby dodržovali protiepidemické nariadenia. V nedeľu 16. januára sa koná referendum, v ktorom pôjde o vyjadrenie občanov, či sú za zmenu aktu ústavy v časti, ktorá sa týka voľby sudcov. V staropazovskej obci má volebné právo 55 434 voličov. Voliť sa bude v jednej z 53 volebných miestností, ktoré budú otvorené od 7. do 20. hodiny. Republiková volebná komisia predpísala epidemiologické nariadenia, ktoré je potrebné dodržiavať. Občania si okrem občianskych preukazov musia zobrať aj ochranné rúška a každá volebná miestnosť bude mať k dispozícii dezinfekčné prostriedky aj rúška pre tých, ktorí si ich nedonesú. Ako pozorovatelia sa zúčastnia na referende v Srbsku, traja senátori z Rady Federácie federálneho shromaždenia Ruska zverejnili to dnes po schôdzi predsedu srbského parlamentu Ivicu Dačiča a ruského veľvyslanca v Belehrade Aleksandra Bocan-Charčenka. Minister financií Siniša Mali potvrdil, že dnes na účty všetkých zdravotných pracovníkov bola presunutá jednorázová peňažná pomoc v hodnote 10 000 dinárov. Túto podporu získali zdravotníci v zdravotníckom systéme, vo vojensko-zdravotníckych ustanovizniach, tiež v ústavoch pre výkon trestu a ustanovizniach sociálnej ochrany. Po 10 000 dinárov dostali aj zamestnaní v Ústave pre šport a v Ústave pre zdravotnú ochranu pracovníkov Železnice Srbska. Uvádza sa v oznámení ministerstva financií. S cieľom informovať mladých, ktorí majú právo na získanie finančnej pomoci vo výške 100 eur, ministerstvo financií otvorilo kampaň pod názvom Klikom ku šťastiu pod heslom Ja tiež získam 100. Vláda Srbska nedávno rozhodla, že všetkým občanom našej krajiny vo veku od 16 do 29 rokov, ktorí majú platný občiansky preukaz a sú občanmi Srbska, vo februári vyplatí túto finančnú pomoc, čo je v prepočte okolo 12 000 dinárov. Mladí sa na získanie tejto sumy môžu prihlásiť od 15. do 30. januára na webovej stránke e-úprava. Dnes nadobudol platnosť zoznam občanov vo veku od 16 do 29 rokov, ktorí majú na financie právo. Tým pre školy schválil rozhodnutie, aby žiaci základných škôl vo Vojvodine, ktorým sa dnes skončia zimné prázdniny, výchovno-vzdelávaciu prácu od pondelka realizovali priamo v škole. Keď ide o žiakov stredných škôl vo Vojvodine, výučba od pondelka bude prebiehať podľa kombinovaného modelu, čo znamená, že žiaci budú rozdelení do skupín a priamu výučbu budú sledovať každý druhý deň. Kvôli aktuálnej epidemickej situácii všetci žiaci a zamestnanci školy sú povinní nosiť ochranné rúška. Okrem toho, tým pre školy odporúča posilniť opatrenia všeobecnej a osobnej hygieny. Včera sa vo Vojke vyhlasovali najlepší Vojčania. Za zaslúžilého občana Vojky za rok 2021 bola vyhlásená novinárka Andelka Mali. Najúspešnejším poľnohospodárom sa stal Petar Jovanovič a najlepším súkromníkom Slobodan Trivunovič. Cena za najkrajšie upravený dvor a verejné priestranstvo patrí Milanovi Zekovičovi. V oblasti kultúry bol za najlepšieho vyhlásený Nikola Abadžia a najlepšími športovcami sa stali Dejan Gruin, futbalista FK Sremac a Nebojša Vidakovič z basketbalového klubu Vojka. Tieto ocenenia už tradične po 16. krát pri príležitosti pravoslávneho nového roka udeľuje miestne spoločenstvo Vojka. Tentoraz boli odovzdané aj dve špeciálne ceny vzhľadom na podmienky, v ktorých žijeme v dôsledku pandémie posledné 2 roky. Za humánnu prácu v COVID-ambulancii a v očkovacom centre ocenenia dostali dve zdravotné sestry.
sestry Séna Kačarová a Liliana Abadžia a ceny udeľovala Jelena Indičová, predsedníčka Rady miestneho spoločenstva Vojka. Počas týchto dní steny knižnice Petra Petrovič Negoš v centre Novej Pazovy získali nový zaujímavý vzhľad vďaka maliarke Andele Dermanovičovej v rámci projektu, ktorý podporila obec Stará Pazova. Detské oddelenie v tejto knižnici nie je ani najstaršie a podľa počtu kníh ani najväčšie, ale určite je jedno z najkrajších. Mladá maliarka pracovala na tejto maľbe niekoľko dní a zobrazila napríklad aj Alicu v krajine zázrakov. Čoskoro v Novej Pazove pribudne ďalšia nástená maľba v centre, kde budú vyobrazené police s knihami ako originálna pozvánka pre návštevníkov, aby vošli do knižnice. Zápas 18. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska medzi hráčmi Dunaja zo Starých Bánoviec a Slobodou z Užíc, ktorý sa mal odohrať zajtra 15. januára o 18. hodine v hale Park v Starej Pazove, je zrušený kvôli veľkému počtu pozitívnych hráčov v lige. Rovnako sa zrušil aj ďalší zápas v stredu 19. januára, keď mal Dunaj hrať proti Kolubare. V sobotu slnečné počasie, len s malou oblačnosťou. Teploty sa budú pohybovať v rozpätí od minus 5 do 4 stupňov a mierny vietor zafúka zo západu. V nedeľu okrem miernych oblakov bude počas dňa dostatok slnečných intervalov, teploty podobné od minus 3 do 2 stupňov a slabší vietor pocítime z východu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes Šťastko, zajtra Dobroslav a v nedeľu Vladimír. Všetko najlepšie, páni, a všetkým vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.